Čaute, všetci, dneska ideme skúsiť zasa 10 vínov s pokom, uvidíme ako nám to pôjde. Dneska aspoň 6 vínov, v to dúfam. No, dajte like, odber a všetko ostatné, aby som urobil tretiu časť, ak to prehrám. Dovidí. Tak poďme na to. Že sa všetci navzájom zabíjajú. Je taký tým. Je taký tajlevý. Dneska si chcem to byť takto vládol. No, takže tuto na začiatku som hneď zabil Colta, čo mi dalo free power cubeku a potom som išiel do stredu, ale tam ma odohnal Edgar, tak som túto chvíľu zostal proti Leonovi, som ho mal tak blízko ku smrti, ale skoro on mňa dostal, tak som utiekol, aby som mu nenačaržoval ultinu, sa ma snažil dostať snou. Keď ma Storma dostala, tak sa tu pozabíjali a potom Edgar s jediným s tými power cubami ma vyhnal do Stormy a prehral som. Koniec. Takže tuto na začiatku hry som zožral jednu power cube a potom som išiel tuto dole zožrať ďalšiu, zatiaľ čo som dal Frankovi dosť damageu a vyžral som mu tú power cubeku. No dostal som ho celkom nízko, načaržoval som si ultinu, zožral jeho power cubeku, zabil tohto Dynamajka a od Charlie zatiaľ utiekla. Som tu potom chvíľu počkal, lebo kým budú menej ako 4 a potom som skúsil po šeline ísť. Iba, že som troška nedával pozor a dostala ma svojou shotgunou. Veľká smola, ale čo, stáva sa. 3 víny. Túto hru ma spolno tiež dobre, mal som túto Clancyho, ktorý išiel hneď po mne, takže mi dal zdarma power cubeku, keďže mal iba bronz, tak som ho ľahko zabil. Potom som tu mal jeden powerbox, ktorý som tiež dohol, potom som skúsil troška Edgarovi, aby som si ultinu dostal. Jeden Edgar z 85 HP ma dostal, skočil na mňa a dostal som ho. Potom som išiel pušnúť do stredu trocha a dať taký kill alebo niečo. Potom Bibina zabila Colta a začal som hrať proti Bibine. Toto trvalo dosť dlho, keďže mala dosť power cubok a taktiež kempila za stenou. A to dosť dlho. Pokúšal vyhnať, raz som jej dal damage. Keď som mal tú druhú star powerku, iba že ja mám tu čo hiluje svojich teammateov. A tak sme sa trochu naháňali, až kým som Bibinu nevyhnal. Storma nás nedostala k tomuto. Bibinu som zničil, keďže mala svoju. Tak som vyhral. Ďalšiu hru som tiež dobre uhral, som zabil jedného duda, tomu trocha pomohol. Potom som túto vyhnal Kuna, troška som si chcel počaržovať ultinu, iba že a som sa bal, tak som načo utekol. No sa tieto chvíľu potempil a nakoniec a potom Miko prišiel doraziť, som bol veľmi načkaný. Keď som dostatočne XP, som si išiel do shield a poďme do ďalšej hry. Nice. Máme aj gíry na pokoji, takže táto hra dopadla celkom tragicky, takže na začiatku som dostal elimináciu, ale potom, keď som išiel, túto som zobral 2 power cuby, ale Bulla som musel odstrašiť a aj Spike sem prišiel. Skoro som ho dostal, neviem prečo nezdechol, ale musel som sa túto zakempiť, lebo ma Bull kempil a ešte k tomu Spike išiel po mne. Nedostal ma našťastie, tak som prežil až do 7. Brawlers left 7, Brawlers left 6, zabil som Bulla, tak som skončil ako Brawlers left 5 a zistil som, že rank 5 ti nechá win streak, ale nepridá ti na ňom. Ešte, že táto hra prebehla celkom o ničom, tak už skipnem. Tak hľadám z obidvoch strán, kde nemám.
Ďalšiu hru som prehral, aj že som dal rank 5, tak som Newspeak nestratil našťastie. To bolo... To ideme si Tejto hre pozrieť, to dopadlo troška inakšie, ako som predpokladal. Si pravda, že takto som spadlo, keďže som skončil dosť blízko ku tomu 5. podľa mňa. Takže som hral tak. Keď neskončila hra, tak som si pozrel zlý a potom som si pozrel dobrý. No a túto hru vám nič neprezradím, ale no, dívajte na to. No skončilo to takto, neskončilo to najlepšie, dajte like, odber a zvonček a uvidíme sa v ďalšom diele. Dovidenia.